Rozdiel medzi účtovníckym číselným formátom a čiarkovým formátom je v tom, že účtovnícky číselný formát obsahuje znak meny, môže to byť napríklad dolár, euro alebo inej. Čiarkový štýl je účtovnícky, ale bez znaku meny. Si to ukážeme. Tu v danej tabuľke už mám niektoré označené, naformátované niektoré hodnoty, ale ja si ich v podstate môžem týmto tlačítkom vymazať formáty a budem sa ich snažiť naformátovať. To znamená, že si označím dané bunky. Je to v rámci možnosti domov, tu je číslo a tu si môžem nastavovať formáty týchto hodnot. Môžem si vybrať číselné, mena, účtovnícke. Ja si vyberiem účtovnícky, môžem si nastaviť desatinné miesta, 2, 3, tu vidím, a symbol. Symbol meny. Tu sú rôzne meny, čiže ja zostanem pri euro a aplikujem tento formát, účtovný formát a vidím, ako sa to prejaví v rámci tejto tabuľky.